Chov a starostlivosť o kone, spolužitie so zvieratami, domáca výroba mliečnych výrobkov. Minulosť? Neďaleko od dediny Loučica Trubín môžete nájsť oázu pokoja a duševnej harmónie. Bolfov Majer sa nachádza v krásnom prostredí, kde vás privítajú kone, kozy, ovce aj ošípané. Nie sme ranč. Sme farma a chceme to tak aj zachovať, nechceme byť takým umelým rančom, ale takou klasickou farmou, typickou, vidieckou, vidláckou. Rodina Bolfovcov ponúka na svojom majeri možnosť jazdy na koňoch prostredníctvom krúžkov, letných táborov s ubytovaním aj hypoterapiu. Tam deti, každé to, čo potrebuje, sa snažíme podchytiť, čo sa dá zlepšiť, buď po tej fyzickej stránke, tam sú rôzne bloky, pooperačné stavy, alebo po psychickej. Realizujú jazdeckú turistiku, viacdňové výlety na koňoch a sú členmi Slovenského zväzu turistov. Vyberieme sa buď na deň alebo na pár dní aj do hôr, robíme treky, mapujeme okolie, spolupracujeme, vlastne patríme aj pod klub slovenských turistov. Pre milovníkov koní organizujú hodinové jazdenia u nich na farme, ale aj pravidelne každú nedeľu v Žiarskom parku Štefana Mojzesa. Jednak pre deti, jednak pre dospelých na relax chodia sem rodiny s deckami, výletníci sem chodia, teraz v sezóne chodia škôlkári, školáci na výlety. Určite pozitívne, lebo tu človek vidie si do prírody, môže si ľahnúť do trávy, to prostredie, to je, zrelaxuje a kone, deti sa ich neboja, čo je taká sranda, oni ešte nemajú ten blok. Štáb televízie TV4. Kristýna Crchová, Juraj Námešný, Lukáš Minka a Dana Koštová. Televízia TV4.